Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? To bylo kvôli tým Maďarom a to všetko, no. To kvôli tým, alebo Štúr, myslím, že on si zasadzoval slovo, akože išli akože za Slovákov a Maďari ho preto nenávideli. No ja neviem, či to je pravda, alebo také niečo by tam malo byť. Povedzte mi, prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? No, lebo pán prezident takú pravosť nemá a my sme tuto na Mijave. A to môže jediné mesto, tak ja si myslím, že asi mesto že by to mal udeliť, alebo z Košarisk prakticky. On není ani Mijavec, ale je z Košarisk, tak prezident nemá s tým žiadne právomoci, nič. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? No, lebo vtedy ešte prezident ani nebol. Čo bolo vtedy? Ale nebol. Nie, nebola ešte Slovenská republika. Bolo Československo. Bolo? Bolo. Nie, nebolo. Bože, bolo Rakúsko-Uhorsko. Nie. Ježišmaria. Už som úplne zamotaná. Tak bolo to Rakúsko-Uhorsko a preto im to nemohol dať slovenský prezident. Kto bol vlastne prezident Rakúska-Uhorska? Jozef Tiso. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? Štúra, to ja nepoznám toho prezidenta. Nebol dobrý ako prezident. Kto? Náš je lepší prezident, Gašparovič. Štúrovci mali prezidenta? Počas Štúrovcov bol nejaký prezident? Bola kedy. Už dávno to bolo. A ako sa volal? Tento Václav Havel. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? Dostali, nedostali? A možno dostali. Myslím, že áno. A kedy to bolo, keď Štúrovci dostali od prezidenta tento rád? No dávno, ale kedy to vám nepoviem presne. Kedy žili Štúrovci? No to neviem. Neviem, nenapadá ma teraz, mám nátku, bolí ma hlava, takže neviem. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? No, neviem. Tak možno, že to nebolo v tej tom katalógu, že odmeňovať tých ľudí. No. Bernoláka poznáme, Štúrovcov poznáme, Hodžu poznáme a títo, čo boli tí ako buditelia, akože, čo sa bili za Slovákov, rozumiete, aby tá slovenská spisovná slovenčina skrátka akože bola v povedomí, lebo nás utlačali. Kto bol vtedy prezidentom? Počkajte, prosím pekne, ako ešte raz? Za Štúrovcov, kto bol prezidentom? Na Slovensku? Myslím, že od Masaryka, to bolo pred Masarykom, čiže 1918, keď vznikla Československá republika, čo Pittsburghská zmluva bola, hej, tak neviem vám povedať. Ja si myslím, že tam nebol nikto prezidentom. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? No tak to byl asi, co si myslím, můj názor je ten, že si to nezaslouží v prvém radě. To je tutovka, jako, že pokud to Štúrovia, no, všady. No a to je všecko. No. A keď to bude vysílať, ja sa to smím dívať. Asi o mesiac. A ešte mám, 3 otázky mám. Co to je za program? A nikto nie je dokonalý. A ešte 3 otázky vám dám. A to tam bude ten Mácvaldov a ten, jak sa menuje? No, asi áno, no. Áno. A nevieme, kto bude host. Musíme kúpiť lepší kravatu, mu povedzte. Furt má stejnú, blbec. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? Toto boli Štúrovci. Štúr bol buď spisovateľ alebo herec. A myslím, že bol spisovateľ. A rád Ľudovíta Štúra od prezidenta nedostal preto, lebo lebo proste ho nepotreboval. Nepotreboval ho, lebo on bol spisovateľ, mal veľa kníh a nepotreboval ten rád Štúr. Ani ho nepožiadal. Povedzte mi, prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? No hrozné. Možno, že keby sme ich hibernovali a teraz skriesili. A od ktorého? Od nášho Gašparoviča? No s Bohom.
to by bolo aj možné od neho. Nie, samozrejme, Štúrovci žili v inom storočí, dokonca 1000 ročí, ako žijeme my. Takže vlastne ani prvý prezident Slovenskej republiky, keď ho zoberieme ako ešte za slovenského štátu, pána doktora Tisu, tak ani ten im nemohol udeliť. Prečo ani jeden zo Štúrovcov nedostal od prezidenta Slovenskej republiky rád Ľudovíta Štúra? Museli moc byť smutní. Ktorý prezident vtedy bol? Husiak, určite. Husiak. Počas Štúrovcov? Môže byť. Keď boli tu a nechceli im dať, určite boli odcestovaní onani. No ja si myslím, že určite boli vo Vietname na dovolenke.